chlapci. Alex, natoč ma. Toto je Dobrý deň, tu je Karol Duchoň a... Kamil Novácky a toto bude prespievačka továrne. Nechcem si ma prezidentského paláca? Tak, prezidentského paláca. Točím to! Uteč! Ja neviem zdrhnúť. Utekáš? Snažím sa. Ale neviem, ktorým smerom mám ísť. Scary. Tuto mi umreli moji kamaráti. Neuveríte, umreli mi kamaráti v tomto prezidentskom... Čo? Ale žije. Mám Alexovi nech sa vráti? Umreli mi tuto kamaráti. Napíšem Alexovi nech sa vráti. Neviem, kto z nich žije. Ale je to už beznádejné. Zostal som jediný na tomto svete. Alex žije, ale neviem. Ale jak mám o tom ja vidieť, keď som ho nevidel? Toto je film, nechaj ma. A neviem, či žijú. Je to asi v riti. Tuto máme Belu, Ale zatváraš dvere. ktorú asi budem musieť zdrhnúť z tohto prezidentského palácu. Zožral mi ich tam pavúk. Je to v riti. Lúči sa s vami Kamil Novácky a asi je to jediné, čo